osobní vlak, smer Bratislava hlavná stanica, Bratislava Lamač, Devínska Nová Ves, Devínske jazero, Zohor, Plavecký štvrtok, Malacky, Veľké Leváre, Závod, Moravský Ján, Sekule a Kúty. Pravidelný odchod 20 hodín 19 minút bude pristavený k nástupišťu 1, koľaj 6. Osobný vlak, smer Bratislava hlavná stanica, Bratislava Lamač, Devínska Nová Ves, Devínske jazero, Zohor, Plavecký štvrtok, Malacky, Veľké Leváre, Závod, Moravský Ján, Sekule a Kúty. Pravidelný odchod 20 hodín 19 minút je pristavený k nástupišťu 1, koľaj 6. Môžete nastupovať. Osobný vlak, smer Bratislava hlavná stanica, Bratislava Lamač, Devínska Nová Ves, Devínske jazero, Zohor, Plavecký štvrtok, Malacky, Veľké Leváre, Závod, Moravský Ján, Sekule a Kúty. Pravidelný odchod 20 hodín 19 minút stojí pri nástupišti 1, koľaj 6. Pripravený na odchod. Ukončite nástup, vlak hneď odíde.